Aké sú teda vlastnosti paralelného zapojenia? Ako prvé by sme určite mohli spomenúť, teda, že na všetkých odporoch je rovnaké napätie. Hej? Rovnaké napätie. Na všetkých odporoch. Že? To si budeme pamätať, to budeme využívať. Na všetkých odporoch. Hej? Čo do prúdov? Hej. Čo by sme mohli povedať? Hej. Každým odporom tečie iný prúd, že? Každým odporom tečie iný prúd. A ako zistím ten prúd? No, omhovým zákonom najjednoduchšie, hej? A keď budeme porovnávať tie prúdy, tak zistíme, že každým odporom tečie iný prúd a že tá úmera je nepriamoúmerná, takže tam je nepriama úmera. Hej, totižto uh, ak si všimneme ten uh, OMOV zákon, tak zistíme, že ten odpor je v menovateľi, že? Takže prúd a odpor medzi sebou hrajú nepriamoúmerne, hej. Ten odpor je v menovateľi. Že rovnaké napätie na všetkých odporoch, každým odporom tečie iný prúd. A teraz ešte jedna vec, ktorú by sme mali vedieť, že ako zistíme celkový odpor, že? Respektíve, ak si spomenieme, ako zistíme celkový odpor. Čo je to ten celkový odpor? Že? Celkový odpor je taký odpor, ktorý zistíme, keď zoberieme napätie zdroja, alebo napätie na tej batérie, hej, napätie zdroja, Podelíme to tým prúdom, ktorý vychádza zo zdroja. Podelíme to prúdom. Tedy zistíme celkový odpor. Toto platí úplne všeobecne, ako sme si povedali pri sériových zapojeniach. Ako to ale platí pre paralelné zapojenia? Hej, to je otázka. Tuto sme ešte nezistili. Musíme zistiť, ako spočítame celkový odpor pre paralelné zapojenia.